Prosím pána Raníka o krátku referenciu. Ďakujem za slovo. Mesto Púchov nemôže byť len najkrajším mestom a mestom porozumenia a transparentnosti, ale musí byť aj otvorené mesto. Otvorené mesto pre Púchovčanov. Keď sme sa vo februári rozprávali ohľadom programového vyhlásenia, bol som s pánom Konvičárom jednoznačne za to, aby sme zapracovali vetu, že Komisie mestského zastupiteľstva a Mestská rada budú verejné, teda prístupné občanom nášho mesta. Potom mala ale správny argument Jirenka Kováčiková, keď povedala, že na to, aby sme to zmenili, potrebujeme zmeniť rokovacie poriadky, tak tú vetu sme do programového vyhlásenia nedali. Tak zmenu rokovacieho poriadku Komisii mestského zastupiteľstva som vypracoval. Treba povedať, že pokiaľ ho príjmeme, zmenia sa len 3 veci. Tá prvá je, že komisie z neverejné budú verejné, občania sa budú môcť ako verejnosť zúčastniť, budú sa môcť vyjadriť k jednotlivým bodom programu. No a pokiaľ na to nebudú čas alebo chuť, tak je tam ďalšie dôležité opatrenie, že všetky zápisnice z rokovania komisí budú zverejnené do 3 dní na webovej stránke mesta. Tento predložený materiál nie je nič vymyslené z Marsu ani z Bratislavy, neviem odkiaľ. Sú to proste vybrané dobré veci, ktoré majú iné mestá na Slovensku, kde komisie sú verejné, funguje to, neboja sa toho. Môžem spomenúť Žilinu, ktorá to prijala v apríli. Je to veľké krajské mesto. Dnes je jún, nemali žiadny problém. V Trenčíne to funguje 8 rokov, v Piešťanoch tiež okolo pol roka. Preto verím, že sa nájde vôľa poslancov a chuť, že komisie po viac ako 10 rokov sprístupníme verejnosti. Tento materiál bol predložený na Mestskej rade, tuším pred 2 týždňami, prešiel jednohlasne za. Týmto by som chcel poďakovať Jirenke Kováčikovej za pomoc pri spracovaní materiálu, takisto kolegom za fundované a exaktné pripomienky, ktoré sme zapracovali. A na záver ešte raz verím, že za to zahlasujete a nebudete sa báť verejnosti na komisiách mesta. Ďakujem. Ďakujem.